Druhý diel LPS moja izba. Takže toto je autíčko. Blbočie nerobím zase. Toto nebolo pečopákom, aby ste vedeli. Toto tiež nebolo pečopákom, bolo to v nejakej hre. A je to ako posteľ, alebo jak sa to volá? Húpačku. Prepačte, som trošku chorá. Porožky. Takéto pořadie. Položím to úplne takto. A či tak. Môj ďalší obchod. Ako vidíte. Tak. Hop. Jo. Tuto mám lávky a bordel. Tak. Ako vidíte, tam je počítač. Tu vidíte už rozložené niečo. Pečopáce. Doplnky. Nič. Jo. Tak a teraz budete musieť chvíľku čakať, pretože už tu má, tak ako som vravela. Tu má v hrobu. Tak. A ešte minútka. Tak. Ako vidíte, tam sú moje ďalšie doplnky. Jej! Paštička? Ktoré sú kapesníky? Není klopasa. Klopasa. Tak. A teraz dostávame ťažkú prácu. Tak. Áno, vidíte telku. A je si práve počasí momentálne. Tak, ako vidíte, niečo je s pečopákom, niečo nie. Pečopákom. Toto je s pečopákom. A už tam nič nie je s pečopákom. Viete, prečo toto natáčam? Pretože to ešte už to všetci natáčali a ja som bola taká spoždená. Doplnky pre pečopákov. Áno, toto bolo k tej výške. Čakajte, táto bolo k výške. Toto. A to v rohu to. Taká. Áno, vidíte tu v poriadku. Pitie, jedlo, postele, glittery. Jak sa to volá, ľadička, hrozne veľa knížok, papierov. Stoly. Toto patrí kde si inde, prepáčte, našla som akurát zázrak. Toto čo robí? No nevadí, to si nám potom odpie. Áno, vidíte, Savo, Persil, teda Palmex, Persil a to špáratka. Takže elektronika, to není pečopákom. Mám tu iba dve veci k pečopákom. Vidíte? K pečopákom a k pečopákom. Pretože toto som dostala od tej ličky. Takže potom iba tablet a počítač. Ten výšok. Není od pečopákov. Není. Tak, to by bolo všetko. Dúfam, že som nič nezabudla. Pretože ak hej, tak neviem čo. Takže ďakujem za zhliadnutie. Dúfam, že sa vám videjko líbilo. A ešte, teďko na konci budú ešte LPS na výmenu. Takže dávajte keď tak pozor. Tak, tu začínam. Ideme dopredu, zatečáme. Tuto zasveťme. Tak. Že. Takže. Toto si nám sem. To nejde. I potom to tam dám. Tak. LPS na výměnu.
Vymeniam tohoto ježička za hocikoliv, ale musí to byť pravý, môže to byť aj miminko, takže tohoto ježička. Potom tuto asi, ja neviem, čo to je, líšku alebo niečo tak. Tiež dám na výmenu za hocičo, ale musí to mať LPS. Za hocičo. A možno, ale fakt, že len možno, ale hodnekrát možno. Možno túto perskou kočku, ale jenom za perskou kočku. A nebo sa. Jo, iba sa s, ktorá má takéto ako sa teďka volá, čo má to srdiečko. A tento vajíček, to asi nechám. Takže to je všetko. Ďakujem. A čaute. Zdar.